Takže čaute, my ideme pustiť Megatrona. Megatron. A čo vydrž Megatron krabička? Ukáž. Dobre, utekaj. Už horí! To čo bolo? To bol Megatron? Už ideš. Youtubera Nikolasa Pyromana. To bola pirátka. Pirátka? Paráda. Stop. Toto je Mega. Tam je. Tak toto bol... Tak teraz ideme, čo vydrží bonbon krabička. Dobre. Poď ukaj, a je tam bonbon. Bonbon, máš ho? Máš? Hej. Už ide. Už ide. Poď dozadu ešte. Neboj. Dum bum. Takže dumbunka od Nikolasa. Hodil si? Hej. Už ide. Dobre. Nie, ešte akurát pristával na teba, papier. Kde? Ja som spadol. Co? Dum bum. Dum robíme porovnanie Dum bum a 3 pirátky. pirát. Či? To Dum budú bum bomby. hádžeme. Počkaj. Zapalujem, Hádžem. hádžem. Tam je. To byla pravda. No pravda. Teraz dáme pirátky. 3 naraz. Jak na divokom západe. Čo máš ešte? Ukáž. Kedy si bude pirátky silnejšie, sa mi zdá, že? No. Boli také žlté menšie. Mega. A hej, také malinké a silné boli. A tie boli takéto asi. A tie zelené boli silnejšie kedysi. Boli silnejšie. Ide Mega. Neviem čo to tam. Porovnanie Mega versus Dum Dum. Dum bum bolo lepšie. Dum Dum bol silnejší. Môžem hodiť Megu? Neviem. Joj. Co to tam? Viktor Poď. urobil koľaje, keď išiel na Koľaje. svadbu. To ešte odtedy sú tam, že? No. Na. Daj, tu máš kameru.